Šťastný vzťah. Úsmev sa dramaticky zmenil. Peniaze iba tak zmizli? Na čo si ich minula? Môže za smrť dievčaťa náhly rozchod. Sara si zmenila stav na Facebooku z vydatej na single. Alebo nebezpečná závislosť. Nepotrebujem žiadne pravidlá. Hej, zatvor ústa! Míňala na drogy všetky peniaze. Nemali sme ani na nájomné. Vymklo sa jej to spod kontroly. Vražedný status. V piatok o 22. na Wow.